Simono, dobrý večer. My se potkáváme v IQOS Lounge na Karlovarském filmovém festivalu. Vy jste tady měla vlastně teď před chvílí svůj vlastní stand-up a vy patříte mezi nejúspěšnější tady v tom oboru v Česku i na Slovensku, tuším. Jak se to pro boha ženské stane mezi tolika muži, že tak jako vyčnívá v tom oboru? Tak ono sa to presne, nám ženám sa málo kedy niečo stane. To si musíme povedať na rovinu. My ženy, keď niečo chceme, tak si žiaľ, to musíme ísť zobrať, akokoľvek to znie. Takže stane sa to iba tou istou prácou, ktorú v podstate robia aj moji kolegovia. Je to proste klasická práca, keď sa to niekedy nezdá, ktorú si človek musí odpracovať. A to, že v Čechách sa mi takto darí, tak to je ako, neviem komu, v akej karme mám za to poďakovať. Predovšetkým asi vám, Čechom, že máte otvorené tie srdcia a mysle, že sa viete na tom humore zasmiať a viete ma prijať, aj keď hovorím po slovensky, ako keby som bola vaša, takže ja si to nesmierne vážim. A jak to ti stand-up komici teda dělají, když jim není úplně do smíchu a stejně musí rozesmívat ty lidi, že jo? Jak to děláte? Ja si myslím, že to k sebe patrí, pretože ako ak to môžem a chcem to volať umenie, tak vlastne umelci sú väčšinou ľudia veľmi citliví, hoci ktorým smerom. Takže ja aj keď som smutná, tak som veľmi, veľmi smutná, a keď som vtipná, tak som akože veľmi, veľmi vtipná alebo šťastná. Takže vlastne ono to jedno doplňa druhé a myslím, že je to tak aj v živote, že proste keď viem byť veľmi smutná, viem byť aj veľmi šťastná a beriem to ako niečo prirodzené. Takže ale sú samozrejme situácie, kedy človek je smutný, ale vtedy, ako úprimne musím povedať, že sa to snažím brať chvíľku ako prácu, ale ako náhle na to pódium prídem, tak neubraní sa človek tej živej energii tých ľudí a toho ľudského zdroja, že to vás strhne. A vlastne veľakrát to vyliečí to zranenie, ktoré si aktuálne nesiete. Já jsem si všimla, že se hodně zabýváte vlastně tématem ženského sebevědomí. Možná, jak jste se dopracovala vy sama k tomu uvědomění, k té síle ženské? Tak podľa mňa každý človek, ktorý si uvedomuje, že žena funguje na cykly ako ročné obdobia, tak vie, že sebavedomie ženské nikdy nie je a nebola stála záležitosť. Takže ono to vlastne je každodenná práca. Akože fakt každodenná práca, ktorú si nejako človek musí uvedomovať a vedieť s ňou pracovať. Ja si netrúfam povedať, že som nejaká super sebavedomá, lebo mám možno inú predstavu o tom, čo to slovo znamená. A samozrejme, dobrý terapeut nikdy nie je zlý terapeut, takže to je veľká vec, ktorú sa dá len odporučiť. Bouráte vlastně svými stand-upy i nějaká společenská tabu? Případně možná jaká? Tak spoločenská tabu, ktoré pre mňa búram tabu v tom, že niekedy hovorím o veciach, ktoré pre mňa osobne sú ťažké o nich hovoriť nahlas. A niekedy idem cieľene po tých témach, pri ktorých mne osobne je až tak, že ma tak striasa, že vlastne neviem, či mám o tom hovoriť, ako napríklad menštruácia. A viem, že to je také niečo, o čom ľudia nechcú počuť, lebo je to také nedotknutá téma ešte, ale si myslím, že je to super, pekná téma, o ktorej sa dá veľa hovoriť a veľa sa nej zasmiať. A snažím sa búrať aj to tabu, že napríklad ja som veľká žena, pomerne veľká, že vlastne aj my môžeme byť úspešné. Aj ženy, ktoré nemajú úplne dokonalé tela, tak nemusí byť ľuďom ma ľúto, že vlastne môžu chápať, môžu možno aj cez mňa pochopiť to, že ja sa môžem aj vo väčšom tele cítiť dobre. Neznamená to, že sa samozrejme nesnažím sa o seba starať a byť zdravá, ale že sa môžem cítiť dobre v hociakom tele, akom sa nachádzam. No, jak moc veľké téma je pro vás body shaming? Tak body shaming je veľké téma, možno až tak menej osobné pre mňa. Skôr ma to hrozne hnevá, keď to vidím na niekom inom. A to je akože super filter, lebo ženy častokrát vedia ako keby skôr strážiť pocity tých ostatných, ale keď sa to deje im samým, tak vlastne to tak, však to nevadí, však to iba do mňa sa kope. Ale vlastne tá téma toho body shamingu vychádza z módy, ja sa z toho veľmi teším. Ja si myslím, že prichádza to a pomaličky tá zdravá akceptácia, tá spoločenská toho, že nie je to OK komentovať, kto ako vyzerá. Ja to hovorím nielen z tej strany, že nie je OK, aby mne niekto povedal, že som tučné prasa, ale že nie je OK pre mňa osobne napríklad, že ja som teraz trochu schudla a ľudia mi to hrozne často hovoria. A napríklad aj z tejto strany, ja neviem prečo, možno ja sa s tým necítim úplne OK, že keď ma niekto pochváli za to, že som schudla,
vlastne automaticky sa cítim tak, že predtým som nebola dosť dobrá, že vlastne chvála Bohu, že už som teda niečo so sebou urobila. Takže ten komentár na to telo nikdy neviete, ako tomu človeku závaží. A ja som syna naučila jednu super vec, to vám poviem, že ak niečo na človeku nevieš zmeniť do 10 sekúnd, tak mu to nemáš hovoriť. Mě by ještě zajímalo možná téma módy. Vy jste to už jako nakousla trošičku. Jak byste vlastně charakterizovala teda teď svůj styl aktuální módní? Plus size. Nie, akože ja si oblečiem hoci čo šialené, čo sa v mojej veľkosti dá kúpiť. Takže mám aj stylistku, ktorá mi sem tam pomôže, veľmi ju mám rada, Zuzku Lavčikovú, a ona je úžasný človek, ktorý keď ma prvýkrát videl, tak sa nezlákol toho, že akú postavu ideme obliekať, a úplne nabehla na ten vibe toho, ako som sa vždy chcela obliekať, chcela som byť farebná, šialená, trochu iná, vyčnevajúca, a vlastne tým chcem aj lamať to, že my máme chodiť tie veľké iba v čiernom. To nie je pravda. Každý má chodiť v tom, čo mu robí dobrú náladu, a mne robí dobrú náladu, keď je to niečo šialené.